Ahojte, volám sa Livia Goliášová, študujem na Strednej odbornej škole veterinárnej v Košiciach v Barci, odbor zdravotníctva a hygiena v chove hospodárskych zvierat. V našom odbore študujeme veľa zaujímavých odborných predmetov, tak si poďme niektoré z nich spoločne ukázať. Chirurgia a farmakológia nás učí o zákrokoch, liekoch, ich účinkoch a ich spôsoboch podania. Prakticky sa učíme napríklad šiť alebo podávať liečivá. V patológii skúmame, ako choroby menia telo. V laboratórnych technikách pracujeme so vzorkami, mikroskopmi a výsledkami z reálnej praxe. Hygiena potravín nás učí, ako predchádzať rizikám a chrániť zdravie ľudí. Na školskej praxi pracujeme s vlastnými školskými zvieratami. Učíme sa vytvárať im správne prostredie pre život a podávať im správnu starostlivosť. Počas odbornej praxe navštevujeme okolité družstva, zoologickú záhradu či veterinárne ambulancie. Najviac ma baví práca pri koňoch, ktorým sa venujem aj vo svojom voľnom čase. Jedným z mojich zvierat je môj 13-ročný valach Conversano, ktorý mi pomáha aplikovať a zlepšovať moje vedomosti o welfare v praxi. Áno! Od malička sa venujem jazdeckému športu, v ktorom sa dennodenne stretávam s uvedomovaním si vedomostí zo školy a snažím sa vždy zlepšovať svoj prístup k zvieratám. Som hrdá na to, že študujem tento odbor, pretože mi otvára cestu k práci, ktorá má skutočný zmysel.